Americkí futbalisti z týmu St. Nikolaus Bratislava Monarchs vstupujú do svojej tretej sezóny v českej Snapbacks lige. Na stredajšej tlačovej konferencii vedenie klubu oznámilo jasný cieľ, ktorým je vytúžený postup do semifinále play-off. To sa panovníkom nepodarilo ani v jednej z predošlých dvoch sezón. My sme v tom minulom roku neboli schopní postúpiť do play-off, bola to pre nás veľká rana a preto robíme v tejto sezóne všetko preto, aby sme to play-off dosiahli. Čiže keď poviem, že semifinále je zákerný cieľ, tak áno. A samozrejme pozeráme sa aj na finálový zápas, ktorý sa bude hrať v Nitre. Organizácia do novej sezóny vstupuje aj s novým trénerom. Kormidla sa ujal Kanaďan Aaron Page, ktorý bude mať primárne na starosti ofenzívu. Priniesol naozaj že úplne nový vietor, systém tréningov, spôsob organizácie. I want us to play good football. Predovšetkým chceme hrať s tímom dobrý a poctivý futbal. Naša filozofia do každého zápasu je postavená na podrobnej analýze, ktorá nám vždy ukáže cestu, ktorou sa budeme prezentovať. Mám len tie najvyššie ambície a hráči sú s nimi uzrozumení. Zmeny sa nedotkli len trénerského štábu, ale aj kádra. Tým posilnilo viacero veteránov, no najvýraznejšou zmenou je pozícia quarterbacka. Monarchs sa dohodli s Američanom Desmondom Prashom, pre ktorého bude angažmán v Bratislave prvým európskym pôsobiskom. Nie som hráč, ktorý chce prekonávať historické rekordy. Prišiel som sem, aby sme víťazili. Ak dokážeme vyhrať každý zápas, dostaneme sa presne tam, kam sa dostať chceme. Som kreatívnym tvorcom hry, dokážem predĺžovať jednotlivé ofenzívne akcie. Keď sa útočná snaha nevyvíja podľa predstav, vždy sa snažím niečo vymyslieť. Už v nedeľu 31. marca na Monarchov čaká úvodný domáci zápas sezóny. Pôjde o slovenské derby, v ktorom panovníci privítajú na atletickom areáli STU Mladá garda Nitru Knights. V minulej sezóne zvíťazili v oboch vzájomných meraniach síl Nitrania, zverenci Aarona Pagea im teda budú mať čo vracať. Keby som povedal, že je to najdôležitejší zápas sezóny, tak určite do tej časti sezóny, v ktorej sa aktuálne nachádzame. A každý rok jednoducho si môžeme hovoriť, že je to zápas ako každý iný, ale každý, kto derby kedy hral, vám vie povedať, že to nie je pravda. Je to proste derby. Sú to chalani, ktorých veľmi dobre poznáme, sú to chalani, ktorí nás v minulom roku dvakrát porazili. Ideme im to vrátiť, ideme hrať tvrdo, šikovne, no hlavne bystro. Rozumiem, že súboje medzi rivalmi sú vždy veľmi vypäté. Zápas proti Nitre je pre nás mimoriadne dôležitý. Osobne sa na tento dátum v kalendári pozerám už dlhšie a nemôžem sa dočkať momentu, keď vybehneme na ihrisko a ukážeme im, čo je v nás.